Trenčianskom kraji máme veľa nadaných detí, ktoré zbierajú jeden úspech za druhým. Dôkazom toho bola aj technicky zameraná súťaž určená pre žiakov základných škôl, ale aj 8-ročných gymnázií. No a o tom, že sa súťažiaci popasovali so zadanými úlohami na výbornú, sme sa presvedčili aj s našou kamerou. Len tí žiaci, ktorí ukázali najväčšie vedomosti, šikovnosť a zručnosť, sa mohli zúčastniť krajského kola technickej olympiády. V závere roka 2014 sa na strednej priemyselnej škole konalo okresné kolo súťaže s technickým zameraním pre žiakov základných škôl. Tí najšikovnejší dostali šancu postúpiť do krajského kola. Dejiskom tejto súťaže sa stala stredná odborná škola obchodu a služieb. A je to zároveň aj taký náš príspevok k zdokonalovaniu zručnosti žiakov základných škôl vôbec ako taký. Úroveň tejto technickej olympiády sa zlepšuje. Tento rok sa viac menej všetky okresy Trenčianskeho kraja zúčastňujú ako víťazi, okrem Mijavského. Som nesmierne rád, keď môžem povedať za okresný úrad odbor školstva v Trenčine, že 5. ročník technickej olympiády, krajské kolo, ktoré sa organizuje v Novom meste nad Váhom na tunajšej škole, vďaka pánovi riaditeľovi Hargašovi, že má stúpajúcu tendenciu. Tie deti z roka na rok sú šikovnejšie. Je to tým, že sa začal znova vracať do základných škôl predmet technické práce. Krajské kolo technickej olympiády sa skladalo z teoretickej a praktickej časti. V teoretickej časti písali vedomostný test, ktorý obsahoval 14 otázok. Maximálny počet bodov mohli získať 50. Bolo to najmä z oblasti dreva, spracovania plastov, kovov a elektriky. V praktickej časti sa mladší žiaci museli popasovať s výrobou vtáčej budky a starší žiaci, ktorí pracovali vo dvojiciach, dostali za úlohu vyrobiť rabkáč. Tam museli zase vedieť čítať jednoduché technické výkresy a vedieť opracovať daný materiál. Na krajskom kole je to ťažšie než na okresnom kole, ale tak dalo sa to niečo tam vyrobiť z toho, ako nám dali podľa plánu. Uvidíme, ako to bude podľa hodnotenia. Tak najväčší problém bolo asi tie nožičky tam dať na tú strechu, ako podpery, lebo sa to tam hýbalo do bokov a nedržalo to poriadne. Okresný kolón to bolo ľahšie, lebo na okrese sme robili aj s drevom, aj so železom a boli tam také tupšie veci. Spokojní sme celkom dosť, lebo testy si myslíme, že sme spravili dobre. A výrobok sme síce robili najdlhšie zo všetkých, ale nebol až taký ťažký. Je úspech, že som sa dostala do krajského kola. Tie výrobky boli skutočne veľmi krásne, jeden krajší ako druhý. Porota mala veľký problém určiť víťaza. Technická olympiáda nepatrí v tejto modernej dobe zrovna medzi tie najľahšie a najpopulárnejšie, no títo súťažiaci svojimi výkonmi dokázali, že má medzi deťmi stále svoje miesto. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.